Súčasťou vzdelávania žiakov na školách je aj absolvovanie účelového cvičenia Ochrana zdravia a života. Takzvaný OŽAS majú úspešne za sebou i všetci žiaci základnej školy Odborárska, ktorí ho absolvovali v priestoroch rekreačného strediska Zelenej vody. Vytvorili sme OŽAS pre celú školu. Včera bol prvý stupeň, dneska bol druhý stupeň. Deti sme rozdelili na dve skupiny. Jedna skupinka má prednášku so zdravotníkmi, druhá skupinka má taký orientačný beh. Tuto na Zelenej vode. Počas orientačného behu museli žiaci hľadať 6 stanovísk, na ktorých museli splniť stanovené úlohy týkajúce sa práve ochrany života a zdravia. Mali sme na sever, zviažeme zlomenú nohu alebo vykrútenú nohu. Na prvom sever by sme zbrali 7 vecí ako obrázok, čo nám pomôže na prežitie. Na druhom sme robili pekseso, toto je tretie, a toto museli sme nájsť sever. No cipor, vieš to? To je H. Také H, no. A tu nie je tam strpie. A to jedno H je to proste. Ale a tam strpie. Počas toho orientačného behu musia nájsť 6 takých stanovísk. Na každom stanovisku majú nejaké úlohy. Tie úlohy sú zamerané vlastne na tie veci, ktoré sa týkajú OŽASu. Nejaká prvá pomoc je tam, určovanie severu, práca s mapou a tak ďalej. Zároveň teraz stopujeme im čas a tí najlepšie potom budú ešte aj ocenení. David Svitač, Televízia Pohoda.